Lukáš, budeš na YouTube, daj gól. Zdeno, nenatáčaj to isté. Ales. Povedzte nám niečo k svojmu výkonu. Nechceš byť na YouTube? Pán Zonták, k vášmu dnešnému výkonu. To určite. Sa predveď. To už bude oné. Taký Juventus. Peťo, len taký Juventus, musíš sa s takým spokojiť. Dobrý deň. Máš lepšiu kvalitu, však? Čo ti jebe, ty tu máš aký dozrel. Dobre, Točím. Andy, tvoj výkon dnešný. Zonťo? Nič? No ja nemám čo hovoriť, no ale... Bratovražedný súboj. Mám stabilizáciu obrazu. Hej. Daj nejaký komentár na brata. Už nemôžem, teraz už sa urazí. Bude ofúčaný celý večer potom. Ste sa dobre stavili o pivo, kto pustí viac gólov? Máme. Dajte nejaký gól, nech je čo točiť. Je to vidno? Čo? Stehno v prdeli. Stehno v prdeli. No, zajtra budeš aj ty na internete. Ma chcú zlikvidovať. A dobre to vidno. No. Daj! Nevideli sme. Hej, tam si zober otvorený ruksak, sú tam Golden Gateky.
Nemôžem. Nepoznám všetkých po mene. Musíš tak Láslo, Ferenci, Milopte. No dávaj, môžeš komentovať, ja sa sústredím na kameru. Už komentujem. Komentujem. Pusti mu tú nohu. Drží za nohu. Láslo pri lopte. A Láslo? Juhás. Ferenci. A Čaba. Šabalajka. Ištván. On tak starší. Peťov brat. Nazdar. Tento už zabalil. Viacerí. Dodo ako prvý. Nenomé, to je stiehno, ty toto budíš. Ukáž divákom. Divákom stiehno, prdel. Stiehno na tabá. Lukáš, ale žiadna show, urob nejakú show však. Tamto. Ukáž riť. Neukáže. Kažem ti ostranu riť. No daj. Vidíš do ruky. Strela. Ne na mňa. Nič, čo by sa dalo natáčať. Na prsa. Koľké hodín? Neviem. Milan voľný. Hoď, dozadu. Necháva viacej, ale nevidí. Mama, Šapa. mama, tu som.